Ahojte, volám sa Martin Novák a do Let's Dance som prišiel rozhýbať toto 205 cm telo. Ľudia ma možno majú zaškatulkovaného tým, že ma vidia v televízii ako prísneho človeka. Lebo sem keby som zobral hygienu, tak vás zavrú. Pozri sa, čo máš mrazákov, veď niekoho opravíš. Ak je toto možné... Ja som neskončil, prosím ťa, lebo sa zoberem a idem preč. A ja si myslím, že tí ľudia uvidia teraz tú moju druhú tvár. Uvidia toho chalana, ktorý je úplne normálny, ktorý sa ľubí zabávať, ktorý ľubí žiť. A ten chalan z kuchyne sa ide teraz poriadne vystresovať na pódium. Moje nejaké skúsenosti s tancom, tak oslavy a tancovanie do kruhu. Vieš, v tom varení som doma. Tam to poznám. Varil som pre kráľovskú rodinu a pre rôzne osobnosti. On ťa to pohltí a už ťa to nikdy nevypluje. Trvá to vyše 23 rokov. Prídem ráno do práce alebo po tréningu. No ukáž, čo si sa naučil, kolegyne, ukáž ťahy. Keď som Milku prvýkrát zbadal, malého takého drobečka, a som si tak povedal, že joj, moja zlata. Kedy si veľmi malej, bol si už veľkej? No, Novák bol vždycky veľký, podľa mňa. Že no to tak začalo v tých 12 rokoch. Školská fotka. Novák. Problém je to, jak jsem malinká, že nemáme ten kontakt tady, ale dotýkáme se prsem a břichem, takže to jako já se snažím vytahovat, co nejvíc to jde, ale úplně to nejde. Tancujeme a prechádzame a robíme nějaké kroky a tak je o mě zapretá, jak držím, tak si ho prostě tak chytím a si tak potiahnem zo sebou, hej, jako bábiku, položím, ale to nemůžeš. Si myslím, že Martin bude velkým překvapením. Keď mi pojede tancování jak bárení, tak to jsem úplně pohodě potom. Soul Fox zatancujú Martin Novák a Julia Resková. Mám rád tie chvíle, keď noc je mladá. Mám rád tie chvíle, keď noc je mladá. Zvoní ráno, budí. Len tak ležať na Floríne, v tom sa vyznám, to mi ide. Mám rád tie diabloní, správnych ľudí. Ja viem, sebe nosí ten gen. Žiadne kvízy, môj brat, take it easy. Mám rád, som kapitán hviezdnej lodi. Čo nás čaká, netušíme. Cesta aká v mle a dyme. Mám rád, ten východ rán, deň sa rodí. Deň sa rodí. Tretí tanec 9. série Let's Dance. Martin Novák, Julia Resková a ich Soul Fox.